V dnešnej úvodnej videoinštruktáži si ukážeme, ako sa registrovať na e-shope Murad. V prvom rade si otvoríme e-shop www.murad.sk a odsúhlasíme cookies. Následne prejdeme k registrácii tak, že klikneme na ikonku panáčika v pravom hornom rohu. Po otvorení sa vpravo zobrazí okienko registrácia. Ak ste fyzická osoba, rovno vyplňte údaje v tabuľke a kliknite na tlačidlo registrovať. Ak ste firma alebo živnostník s ičom, kliknite na tlačidlo Firemná registrácia a vyplňte všetky povinné polia označené hviezdičkou. Následne, po zrealizovaní firemnej registrácie, nás kontaktujte na b2b@murad.sk a náš obchodný zástupca vás bude kontaktovať ohľadne pridelenia B2B partnerstva. Zaujíma vás, aký je rozdiel medzi registráciou fyzickej osoby a B2B partnera? Registrovaná fyzická osoba po overení získa zľavu 3% na celý sortiment. Vo svojom zákazníckom konte sa fyzickej osobe zobrazí prehľad objednávok, faktúr a obľúbených položiek označených symbolom srdiečka. Registrovaná firma alebo živnostník s ičom po overení získa úvodnú zľavu 6% na celý sortiment s možnosťou navýšenia až do výšky 15%. Po overení sa zákazník stáva B2B partnerom s ďalšími výhodami, akými sú špeciálne akcie a ponuky len pre registrovaných zákazníkov, podrobný prehľad o objednávkach vrátane súvisiacej dokumentácie, ako napríklad faktúry, záväzky, dodacie listy a ďalšie. To, ako sa orientovať v týchto prehľadoch, si povieme v nasledujúcom videu.